napríklad čitateľské okienka na chodbách alebo dnešná čitateľská štafeta, na ktorej vás srdečne vítam. Hlavnou úlohou je ukázať krásy literatúry a dokázať, že aj povinné čítanie na hodinách slovenskej literatúry má svoje čaro a predovšetkým zmysel. Pravidlá a priebeh dnešného podujatia. Naším cieľom je podávať si umelecké slovo z krásnej literatúry nepretržite počas 4 hodín od 9 hodiny do 1 hodiny popoludní. Každý z vás, kto sa zapísal na zápisný listok, prečíta časť daného diela v 5-minútovom intervale a potom symbolicky podá štafetu svojmu kamarátovi. Na začiatku sa začítame a započúvame do literatúry pre deti a mládež. My starší si spomenieme na Uja Bohdana z príbehov z porodníckej kapsy alebo na nádherné filozofické úvahy Malého princa či dobrodružstva Maugliho a jeho zvieracích kamarátov. Pre starších priaznivcov literatúry je pripravený dievčenský, psychologický a spoločenský román a atmosféru blížiacich sa maturitných skúšok to tvoríme ukážkami z vrcholných diel slovenskej literatúry Jozefa Cigera Hronského, Alfonza Bednára, z francúzskej literatúry to bude Romain Rolland a Honoré de Balzac. Približne v strede programu budeme môcť medzi nami privítať pani riaditeľku s niektorými ďalšími profesormi. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a že vás toto literárne čítanie osloví natoľko, že si podujatie, teraz už na vaše prianie, budeme môcť zopakovať. Knihám a ich čitateľom prajem príjemné umelecké predpoludnie. Čitateľská štafeta štát. Splašený a tichý, sťa vyhliek bolestne ho pošiel. Doma malý hrbku nového šindla pod šopou za hrbku sa utiahol Jozef Mat, tam potichučku strpal, tam a sa bal a opakoval. Ešte raz mi bude bitka. Keď príde Jano, bude ma biť. Jednou rukou ma chytí za krk. Jožko, počul Jano hlas nad sebou, ale nehol. Jožko, poď von, neboj sa, nič nevykonám. Iba hyriačka ešte dnes nie... Zasmulenou pesťou mu chodil okolo hlavy. Jožko, Jožko, veď sa dlho už môjho nenažerieš. Za to sa Jozef Mak bál jesť, iba kosil do úmoru, hoď mu i krátke kozisko bolo vysoké a veľmi ani nedočial pohľadiť oslničkou blízkané ostrie. Ste rozvratní a sabotér. Rozvracali ste družstvo, opovrživo ste sa vyjadrovali o sovietských kombajnoch a napomáhali ste chlapské bujky, ktorých cieľom je znemožniť premešaných prechod do individuálneho kolektívneho hospodárenia. Priznávate sa, družstvo som nerozvracal a nič som nesabotoval. Počula citát Čermenkova Majerskému známy už zahriaknutý hlas. Nikdy som nevidel sovietský kombaj, halúbské bunky som nenapomáhal. Žene začali hnedé oči vymieť jeho. Čo je? Kde si sa tu? Na čo si sem prišiel? Sem? Ku mne? Bože, čo teraz? Zitka. Nie, Jožo, ale počkaj. Nie. Odiď, ver sa mi z domu, chod si niekde vidieť. Zitka, povedal jej Majerský. Aby sa nesvietilo cez okna. Tu na izbe nemám zatemnené. A čo? Opýtal sa Majerský. Zitka, ty si takto sama? A? Zitka ticho hovorila, izebné dvere, nepovedala nič, ani Majerský sa jej už nič nepýtal. Iba v tmavej izbe počúval, ako odosiela posteľ. Postavil na vlhkej lúke pri potoku. Iného pozemku nemal. Vlhká je, kameň ťahá vodu do múrov, dvíhajú, pije zo zeme, zo základov. Všetkého ostalo zrazu ziteľného. Černenkách, chalúpy, vlhkých múrov, maličkého dvora a betónového mostíka. Zazrel by sa nám ich s verstvami urazilo a vojna ide do čerta. Blokvarti. Už pred vojnou zmieri sledovali každého človeka, aby Hitler vedel aj to, čo sa jeho podaním sníva. Blokvart, svinia, má bdieť nad príslušníkmi národa a strany, má sa starať o praktickú spoluprácu členov strany v bloku. A Ďakujem všetkým našim čitateľom a čitateľkám, že sa s nami prečítali do úspešného konca dnešnej štafety a že s nami spoznali krásy a rozmanitosť literatúry.
Dúfam, že odteraz budete otvárať knihy s radosťou a túžbou po objavení nových príbehov.